Takže čaute, som je dneska do tej video, no a dneska si zahráme Rivals. No toto je moje prvé video v úvodzovke, lebo som vydal jedno video na YouTube a nebolo dobre zostriané, tak už toto video sa budem snažiť čo najlepšie zostriať. No a poďme na prvú hru. OK ľudia, takže už si vyberáme mapy. No a ja si vyberám moju najobľúbenejšiu mapu Crossroad. A je to tam. Dobre. Poďme na to. Ideme vyhrať. Dneska by som chcel dať aspoň 5 hier. Aspoň. A možno aj 10. Uvidíme. Ako nám to pôjde, samozrejme. Uvidíme, no. OK. Tak to je možno nejaké to svetielko tam svieti na mňa. Tak ten ma vypal. Ten ma vypal, že na gombík. Nevadí. Keď má snipu, musíme ísť k nemu blízko, potom nemá šancu. Kde je? Dobre, dostal, týpek, dostal. Kamo, jako? Jako? 2-0. Ach jaj. Nevadí. To bude prvá hra vo videu, že prehráme asi. Aj keď. Aj keď. Aj keď. To vyhráme. Čo? Už tam dal 0 a potom do nich lomítko. OK. No tak týpek, tak ten dostal, že dobre. Ľudia, vyrovnali sme to. Takže poďme, to dneska vyhráme všetky hry. Aspoň ja si myslím. No akože nebolo by to zlé. Kde? Aha, jaj. Umri. Nemám veľa. Yes. Let's go, vyhrali sme. Sme to otočili z 2-0 na 3-0. Takže comeback. Sme dali comeback a už už to iba vyhrať. Bude páliť po mne s tým lukom. Yes. Nemá šancu. Let's go. Match point. Posledný round v tejto hre. A ten, kto vyhrá. Takže dúfam, že to vyhráme. Dúfam, že ma aj budete počuť, lebo som nechal nejaké tie zvuky. Nech počujete aj tú streľbu. Kde? A poď. Let's go. Takže prvá hra, ktorú sme vyhrali, je doma. Takže vidíme sa pri ďalšej hre. Ľudia, takže už si vyberáme mapy a máme proti sebe 116. Fúha. Nie túto mapu. Až tak tam budem aj určite snajperkou v volačoch proste. Dobre vyzerá tá mapa. Tmavé to je. Kamo, celý zásobník a nieraz sa netrafím. Počkaj. Ale, bože. Kde si? Celý zásobník a nieraz ho netrafím. Fúha, tento bude dobrý. Tento bude určite dobrý. Nevadí. Keď prehráme. Kamo, jak sa môže vyhnúť s tým strelám?
Kamo, ja go nie możemy ani raz trafić. Kamo. Petnás hápok. Už mám nervy. Podľa čo rozbijem. Mám mega nervy. Kde je? Tu je. Poď. Ha! Let's go. To bola mega dobrá trapka. Ale som tam granát nevšimal. Pium! 3/4 hápka mu išlo dole. No 3/4 hápok, tak. Takže sme to mohli vyhrať úplne v čilu! Tak teraz som mu dal, že fajne. Poď. Kde si? No, kde si? Kde skače ako opica? Prebijem rýchlo zatiaľ. Nie, on sa medkituje. Dával akú bandáž, alebo čo to je. Tá tu. Ale no tak. Jaj, ten medkit. Je to 3-1, prehrávame. Nevadí. Keby sa nemedkituje, tak to asi aj vyhráme. Čo? Dobijem ťa rukami. Poď sem. Kamo! Tak ho nedobijem rukami. Oj, ja to tak neviem hrať. Match point. 4-1. Dobrý debakel som dostal. Možno aj 5-1 bude. To bude ešte horšie. Nie až tak agresívne. Vybuchni. Ale... Nemetký! Ha! Let's go! Pome. Musíme to vyhrať. Dobre, 4-2. To comebackneme. To dám. Nehaže po mne ten dagersky. Jaj! Amo, na čo som tam stál? Nevadí. 5-2, aspoň to není 5-1. Dobre, vidíme sa pri ďalšej hre. Ok, ľudia, takže už sme v tretej hre. No a počkáme si, vyskúšame takú taktiku, že dáme dogs. Dáme crossroad. Nie! Nevyšlo to, nevadí. Nevadí, arena, akože dosť v pohode. Je to asi auto aimák, keď vidím, že na mobile, ale aj nemusí mať auto aim. No uvidíme, ako bude hrať. Dobre, takže už hádžem granát, ktorý som vôbec nehodil. Čo? Tak to má čistý auto aim. No, aj keď možno... Dobre, horí. Prebíjaj, rýchle. Nie! Bot? Tak to je boťák. Váže proti boťákovi som prehral. To je ešte RPGčko si zober, nie? Ešte minigun. Tak ty si dobrý. Kamo, jak to môžete tak teraz hrať ten oný boťák? Čo? Netraf ma. Dobre, nemá veľa. 50-ku má. Tomu dám jak nič. Ha, let's go. Takže. Ideme, poď. Dobre, uhol som sa. No, Brazd rifle má.
Potisne. Joj, poďak. Boha. Nevadí. Kámo, prečo neviem hodiť ten granát? Jaj! Kde si? Dobre, zdrhám mu. No. Tak on má auto-aim, jak... Neviem kto. Ale tak to ako nie je normálne, že skáčem tam jak opica a trafím ma 800 krát. To je extrém. Čistý auto-aim. Kamo! Lopatou mi dá, či čo to má. No, výborne. Tak sa mi to páči. 3-2. Ideme vyhrať. Dobre, takže už sme ho stretli. Hádžem granát. Keby ho trafím, to je fakt výborné. Má brokovnicu a nemá veľa. Poď, uhoríš, haha. Poťačik. Takže máme to, že 3-3. Počkaj, odkiaľ? Kde je? Dobre, dostal, výborne. Kde? Yes. A budeme mať match point. Za 3, 2, no tak aj skoršie. OK, takže už strieľa, ani neviem odkiaľ. Proste vystrieľa celý zásobník. To je čistý bod, kámo, keď vystrieľa celý zásobník a ani ma nevidí, ani raz ma netrafí. Mi dáva heady. Dobre. Sudden dead. Jaj. No, teraz nemôžem prehrať. Bo toto je tretia hra. No, tak asi aj možno prehrám. No. Nie. Oj. Nevadí. Ideme ďalej. Vidíme sa pri predposlednej hre. OK, ľudia, takže máme Crossroad. No. A sme v predposlednej hre. A uvidíme, ako nám to pôjde, lebo to už musíme vyhrať, lebo sme prehrali 2 hry a 1 vyhrali, takže keď vyhráme, bude 2-2. Keď prehráme, tak 3-1. Nevadí. Poď, vybuchni. Yes. Dobre, dostal bomby a ideme ďalej. Bomby. Dostane také bomby zas do tej hlavy, že to ešte nevidel. OK, takže kde je? Kde je týpek? O, tu je! Fúha. To mi dalo, že riadne teraz. Kde je? Kam ja zhorím? Ja uhorím. Nemôžem uhoreť. Kam, ja mám mega málo. Asi aj on má veľmi málo. Ale kde je? Aha, tam. To ma netrafí. Yes. Dobre, vyhrávame 2-0. A mohli by sme to dať na 5-0. Tento, čo tu skúša? Čo tu skúšaš? Opa, no tak teraz mi dal. Chytaj! Keby mám nabité všetky zbrane. Utekaj! Patkaň! Rýchle! Utekaj, volá kde.
on mi dá jedno z hocičím hlavu a som mŕtvý. RPGčkom, keď ma netrafil úplne do hlavy. Kde je? Dobre. Má totok. Rebrík som počul. Ty kokos. Bratu. Odkiaľ má toľko? Nie! 3 hápka mu ostali. Boha, ešte hlavu mi dal. Dobre, takže je to 2-1. Aj tak vyhrávame, ale môže sa to kľudne aj otočí. A čo má typek? Dobre, vyhrali sme úplne easy. Ešte 2 hry. V tejto hre you good. No ja viem, že som dobrý, počkaj, potom musím odpísať. Jaj! Kámo, skoro ma trafil. Kde si? Alebo neodpíšem, na čo? Budeme písať. Kde si? Aha, tu si. Ok, nemá veľa. Dobre. Ja som mu bomby. Máme tu match point. To je jedno. Bola, aké vrepy som dostal. Let's go! Takže vidíme sa pri poslednej hre. Ok, ľudia, takže ja vás vítam pri poslednej hre v tomto videu. No a dáme si zase Crossroad. Alebo viete čo, dáme si Dox. Tak konštrakcion. Dobre, takže máme 2 nové zbraje. Toto. Máme nožík. Ten dáva 150 na hlavu. Keď urobíte toto. Za chvíľku vám to ukážem. Vy sa musíte nejak takto šmyknúť a takto mu hneď dať. Možno aj budem môcť ukázať, ale neviem, lebo má tento typek snajperku. Neviem tam doskočiť. Neviem, no. Kde je? No tak to neviem. OK, tak ten sprej je brutálne. OK. Tak tento Jestli vidíte? Hlava. Bum. Musíte proste nejak sa šmyknúť a nejak dať ten nožík do takej onej pozícii, kde mu viete dať hlavu. Je to komplikované, ale to sa naučíte. Musím aj ja naučiť. Jak dostal po tej onej čapice vánočnej. Ešte sú len Vánoce za mesiac. Kde je? Ha! Daj ty takto! Daj ty takto. Hitujem ho a uhrám to na ale. Sa pokúšať dostať týpeček. Ešte čo? Počkaj, on bol dole? Tam je týpek. Kde je padol dole? Je to uhrám na remízu? Nie. Tomu dám, bang, pekne. Ukáž to, jak padol do vojdu. Som nevidel. No, tak toto je nejaký easy hráč. Ale tuto, jak som s ním fightil, tak má akože docela dobrý movement. Kde ide zas? Nejde na ten žeriav. Kámo, na čo to robí? Na čo? Som podľa mňa neoplatí. Skoro som tam dostal. GG. Som mu nedal nič. Iba jedno hapko, že som ho trafil do hlavy s granátom. Dobre. Tak ten sprej je brutálny.
Kde som? Máme tu match point. Dobre, takže posledný round v tomto videu. A finálny a musíme ho aj vyhrať. Poďme, kde si, typek, kde si? A tu si. Ha, easy. Easy win. Dobre ľudia, takže ak sa vám video ľúbilo, tak nezabudnite pasnúť like a odber. No a uvidíme sa pri ďalších takýchto videách, takže zatiaľ, čaute.